Vítajte pri novom dieli Volans TV štúdia. V tom predošlom som vám predstavil tie najmenšie nádeje slovenského motošportu. No ale dnes pôjdeme o level vyššie, pretože vám predstavím súrodenickú dvojicu, ktorá už v súčasnosti veľmi úspešne reprezentuje Slovensko na poli motošportu. No a keď hovorím, že o level vyššie, tak nemyslím len vek týchto chalanov, ale myslím aj nárade, na ktorom jazdia. Takže vítam súrodencov Sighartovcov, Simon a Matej. Ahojte. Čau. Stan sa súčasťou modernej siete technickej emisnej kontroly a kontroly originality. Pošli nám svoj životopis. Link na voľné pozície nájdeš pod videom. TÜV ZÜD Začneme asi tým, že by ste sa mohli predstaviť. Takže začneme asi mladším Mateom. Takže, koľko máš rokov a kde jazdíš teraz? No, mám 17 rokov a jazdil som túto sezónu Motokaríba. Mm -hmm. Jazdil som a Moravský pohár a budúci zónu pôjdem do aut a aj motokári. Tak auto si predstavíme za chvíľku, no a Simon, ty nie si žiadny zelenáč, už som ťa aj párkrát predstavil v rámci magazínu Mazdy MX-5 Cupu, no a povedz ale, že na čom jazdíš, koľko máš rokov? Mám 20 rokov a jazdím na Mazdy MX-5 najnovšej generácii, čiže ND. ND. Jazdíš už aj mimo Slovenska, ja som to v úvode tak načrtol. Uh, aké seriály momentálne jazdíš, alebo si jazdil túto poslednú sezónu? Tak posledná sezóna bola viac menej, veľmi rozmanitá, pretože sme jazdili na začiatku Histo Cup, ešte so starou generáciou Mast, Mast. Teda prvá generácia Enhacht. Áno, áno. A potom postupne sme jazdili majstrovstva Slovenska, kde sme boli už s týmto autom uh -huh. a skúšali sme aj nejaké preteky do vrchu tiež s týmto autom. Aj. Čiže bavíme sa aj to 3 do 2 litrov tak. No ale ty si v závere sezóny skúsil už aj tú medzinárodnú pôdu a konkrétne kde to bolo? Tak jazdili sme holandský MX5 Cup a prvý pretek sme išli v Asene, ktorý sa jazdil v rámci DTM víkendu a potom druhý pretek bol v Spa. Mhm. Čiže už máš za sebou aj krst na spačku, čo je absolútne legendárna tráť a každý, kto pozera formule 1 alebo akýkoľvek iný šampionát, tak vie, že to je jedna z najikonickejších trátí na svete, hlavne Oruš. Keď si šiel prvýkrát do tej Oruš, tak ako nemá sa také bobky trošku? Aj hej, aj takže prvé dva, trikrát som sa bál ísť aj naplno, mm -hmm. lebo v telke to vyzerá oveľa menší kopec ako to v skutočnosti je a v podstate ešte my sme tam boli asi posledná séria ktorá sa tam jazdila pred tým, ako to začali prerábať. a my musíme ukázať, je toto, čo držím v ruke. Je tu DTM v septembri 2021 a je tu vlastne ten Asen, čo je okruh. A svieti tu dole, že je jednotka. Tak čo to je? To bolo v podstate hneď prvý pretek, ktorý, z ktorého sme sa zúčastnili v rámci holandského MX5 Cupu v Asene. A podarilo sa nám hneď vyhrať prvé miesto v rámci juniorov. Mhm čo ako je taký akože dosť štart ako zo sna dobrého. Hej. Že hneď prvý štart a hneď víťazstvo v takom medzinárodnom pohári. Hej, hej, asi nikto sme to nečakali ani. Ani ty, tak čo ani ja. hej. No a ešte jedna taká story, že toto už čo držím v ruke, tak to je druhý exemplár tej ceny, pretože ten prvý sa niekde stratil. Prvý nám niekto v noci pravdepodobne ukradol a Aj. následne nám poslal druhý. Je tam taký zvyk, že sa nechávajú tie ceny na aute vystavené. No a niekto v noci si to nejak asi privlastnil. Áno. Asi mám pocit, že si si nezaslúžil to prvé miesto. Možno. <laughs> Možno. No a predtým, než budeme pokračovať ďalej, tak trošku si povedzme o tejto technike, tak už si povedal správne, že je to Mazda MX-5 ND, teda štvrtá generácia. A vy ste už mohli vidieť aj na Volant TV predstavenie tohto auta. Ja som si ho zobral na Slovakia Ring a v ten deň som mal tú šancu prestúpiť z tej sériovej ND práve do tejto okruhovej. Sú to samozrejme dva svety, ale úžasné dva svety, pretože toto auto je z môjho pohľadu jedno z najlepších jazdeckých aut tej nižšej triedy. A tam zistíte, že vlastne vy nepotrebujete stovky koní na to, aby ste sa zabavili za volantom, potrebujete hlavne dobré auto a NDčka myslím si, že toto absolútne splňa. Kde si ty začínal ako úplne prvý kontakt s motorsportom? Tak úplne prvý kontakt s motorsportom som asi keď začal závodiť ešte otec. Mhm. Ale potom ja som začal na halových motokárach, postupne som išiel na vonkajšie motokáry a neskôr do aut. Do aut. A tá, ten skok z motokár do aut, je to niečo úplne priepasné, alebo ty to vnímaš skôr ako evolúciu, že posúvaš sa ďalej? Mm, Není to nič priepasné, lebo paradoxne je to auto pomalšie pocitov ako tá motokára. Mm -hmm. že, v tý, že v tom aute je zrazu v podstate na všetko viac času a nedieje sa všetko tak rýchlo. Mm -hmm. Čiže podľa mňa, keď niekto skočí z motokáry rovno do auta, tak to pre neho nie je až tak priepasný skok, v podstate všetko sa deje pomalšie a má viac veci, viac času na vnímanie veci, ktoré sa dejú okolo. A ke a no a keď to tak porovnáš ako z tvojho pohľadu, čo bolo náročnejšie napríklad na fyzičku? Motokáry versus auto? Určite motokáry. Určite motokáry, Akože no? v podstate z, z, v tom aute, sa mi ešte nestalo, že by ma nejak bolili ruky alebo krk alebo niečo, čo sa pri motokárach deje bežne. Deje bežne, hej. Dobre, a teraz skočíme na svek Maťovi, lebo ty si to tak trošku uh, zaspával. <laughs> ty si jazdil motokári, teraz sa chystáš v prvej sezóne do aut. Uh, koľko si najazdil zatiaľ na aute? na tom vertikárskom alebo na tomto konkrétnom? Mm, nula. Ale nula. na simulátore jedine, ešte v realite som nemal šancu. Ešte nemal si šancu. A ty sa tiež chystáš jazdiť aj také nejaké lepšie série, alebo ostaneme napríklad len pri tom domácom MX5KP alebo napríklad ten stredoeurópsky Histokap? Tak najprv u nás iba, sa budem učiť a potom ku koncu sezóny možno aj na ten holandský MX5KP. Na to by si rád vyskúšal? Hej. A, Ty v rámci motokár, kde si všade štartoval, alebo čo máš za sebou s motokárami? No, hlavne na Slovensku a potom som sa z hodov okolností dostal na Grand Finale do Bahrajnu, ale to bol šťastným iba. Ale kľudne sa pochváľaš, že ako si skončil. Zle. Zle. Čo znamená zle? V bariére a vzadu. Vzadu, hej. Ale bola to pre teba taká skúsenosť, že stálo to za to? Bolo to veľmi dobrá skúsenosť, lebo to sa nedá zažiť len tak. Mhm. Takže bolo to veľmi dobré. Dobre, a čo sa týka prechodu do aut, tak e, pripravoval si sa nejak špeciálne, okrem toho simulátora? Mm, urobiť si autoškolu a jazdiť na simulátore. To je všetko. Ty si vlastne presne v tom vejku, že už sa to začína lámať. Hej. A, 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 už máš za sebou e, autoškolu? Už mám. Dobre, takže už môže legálne trénovať niekde. S otcom vedľa seba. <laughs> no on tu sedí za kamerami, <laughs> takže pozera. Ty si začínal v koľká tých rokoch na motokáre? Ja som začal... Pred dvoma rokmi, takže v 15 rokoch. 15 Simon, ty? Koľko ja som? mal 11, 12 rokov asi, keď som začínal. Takže za sú ďaleko, ďaleko väčšie skúsenosti v tomto momente? Zatiaľ áno. Zatiaľ áno. A keď sa bavíme nejak tak výhľadov, hej, že odjazdíte MX-5 k vyskúšate si to. A napríklad ty, Simon, ako, kde máš nejakú víziu, že by si sa chcel posunúť v rámci motošportu? Čo sme mali predchádzajúci diel, tak uh, deti samozrejme všetky do jedného povedali, že F1. My sme trošku starší, už neveríme na rozprávky. Takže kde ty tak realisticky sa vidíš? Záleží to podľa veľmi od finančných možností. A to Od toho, ako dopadne táto sezóna, ale v podstate ideálne by bolo sa posunúť niekde vyššie, ako je MX-5 Cup, či už tiež v Holandsku si jazdí Cup s M2-kami alebo niečo podobné, ale všetko je to otázka financií. Čiže tak, povedzme, že takým smerom gt napríklad, áno? V podstate áno. Hej. Dobre, ty Matej? Mm, naučiť sa so jazdiť na normálnom aute, to by bylo najviac pre mňa zatiaľ. <laughs> Čiže to tam, tam pozeráš a tam <laughs> hej, OK. No, uh, taktiež minulé video veľmi dobré odpovede na moje prekvapenie zazneli, keď som sa pýtal tých detí na nejaké pretekárske vzory, tak ako je to u vás? Um. Máte asi nejaké? Simone. No nemusíte povedať, že Tatko, aj keď je tu, ale normálne povedzte, že... Pre mňa určite asi Sebastian Loeb. Uh -huh. a... Ktorý nie a nie odísť do toho dôchodku a stále áno, proste hnevá tých mladších, že stále im zoberie to víťazstvo. Naposledy teraz na Monte Carlo. V podstate Race of Champions. To je vec? no. Takže asi Sebastian Lep? Hej, hej, určite. Hej. A ty, máte? Ja nemám odzorov, takže asi reálne Simon. Aha, ale to je pekné, ostane to v rodine, takže dobre. A Matej, o tebe viem, že voľa si robil aj oveľa, oveľa menej náročnejší šport, uh, to bol futbal. Uh -huh. povedať, že... Prečo si sa ty vlastne dostal od futbalu teraz k motokárom? To je tak akože trošku skok. Je to trochu iné a úprimne neviem, ale skončilo tak, skončilo a som spokojný. Hej, baví ťa to viacej ako asi futbal. Hej. Menej sa nabeháš hlavne. Hej. <laughs> to som si aj myslel. a Simon, ty viem, že robíš aj inžiniera niektorým deťom na motokárach. Um, a čo, čo, to vlastne znamená, že idem robiť inžiniera na motokári? Tak v podstate to znamená to, že sa mám pridelené ho niekoho na motokárach, nejaké dieťa, jazdca a komplet sa s všetkom zabezpečením, čo sa týka jazdenia, prípravu motokári, tlačenie tej motokári, motokári na dráhu, dozeranie na to, ako jazdí, po prípade nejaké radenie mu, že čo robí zle, čo robí dobre v podstate taký nejaký coaching. Hej. Čiže musíš aj ovládať napríklad telemetriu, všetky tieto dáta, musíš vedieť tlaky správne nastaviť v pneumatikách. Hej, hej. Je to niečo, čo si nastavíš aj sám ty na tomto aute? V podstate tu sa dá nastaviť iba podvozok a kliky na podvozku. A, a tlaky. tlaky. Hej. No. no a toto auto má aj takú, nechcem povedať, že telemetriu, ale keď som jazdil na Slovakia ringu, tak úplne ma prekvapila jedna vec, že už počas toho kola Ti dokáže ten systém predikovať, aký rýchly čas ty zjazdíš v rámci práve toho stintu, ktorý ideš. Je to niečo, čo ty potom analizuješ po tých pretekoch? Toto auto má od IMK v podstate telemetriu, ktorá je napojená na riadiacu jednotku a do počítača sa dajú stiahnuť dáta, kde je vidno v podstate komplet všetko ako rýchlosti otáčok natočenia volantu, pridania plynu, v podstate komplet všetko dá sa to porovnávať v počítači. A ešte v, Holand, v tom holandskom MX5KP je otvorená telemetria, čiže ja môžem dojsť za hoci ktorým súperom a pozrieť si jeho dáta. Mhm. Čiže v podstate viem dojsť za tým, kto vyhral kvalifikáciu a zobrať si jeho dáta a ja presne vidím, čo robí on lepšie oproti mne a kde sa viem zlepšiť. Čiže je to taká, taký otvorený prístup. Uh, vlastne každý vidí každému do kuchyne a vieš sa učiť o tých najlepších Áno. A v podstate, v podstate to je nejaká kontrola proti podvádzaniu mm. a niečomu podobnému. Hej. Uh, ty máte si ako na tom, keď ti niekto povie, že telemetria, vieš, čo si máš predstaviť pod tým vôbec? Viem, lebo sa to používa často na učenie, takže som si tým prešiel tiež vynadaním, a... <síňujem> takže hej, <aj> viem. <síňujem> takže vieš, uh, som veľmi zvedavý na tvoje prvé skúsenosti s tom Predpokladám, že prvá jazda asi bude domáci Slovakia Ring, kde asi. si to vyskúšaš. A hlavne, ty máš jednu nevýhodu, alebo aj výhodu a nevýhodu v tom, že Simon tam už odjazdil čo to a vieš si presne porovnať s ním. Na druhej strane tá obrovská výhoda je práve to, že Simon ťa vie koučovať v rámci tohto. Aj motivovať. Aj motivovať, presne tak. A keď sme už načali tú otázku tých mladých motošportových nádejí, je ten coaching pre teba, Simon, niečo také, čomu by si sa chcel venovať aj v budúcnosti? Odozdávať tie skúsenosti a možno nejakú tú ďalšiu slovenskú nádej niekde vyťahnúť, nájsť? V, v podstate, hej, a je to jediná možnosť, ako si dokážem nejak zarobiť peniaze pomocou motoršportu u nás. Hej. Predpokladám, že u nás asi nefunguje na takejto, nechcem povedať, že amatérskej úrovne, pretože toto nie je úplne tá najamatérskejšia úroveň, ale asi tu nefunguje veľmi nejaký sponsoring, že by niekto teraz za tebo došiel, že o, ty sa mi páčiš, tak ja ti proste zaplatím na sezónu. Vôbec. Vôbec. To Vôbec. My sa bavíme o tom, že ty jazdíš vlastne v rámci RS týmu, čo je taký váš rodinný pretekársky tým. Uh, samozrejme, máte tu aj niekoľko sponzorov a partnerov, ale na Slovensku to bude primárne o tom, že tí rodičia sú najväčší sponzori. V podstate, ale to je všade tak po celom svete. Jedine čo, tak niekde inde vo svete fungujú nejaké jazdecké akadémie, ale ináč je to veľmi zle so sponzoringom asi celosvetovo. A keďže ty si už aj odjazdil nejaké tie medzinárodné preteky, konkrétne v Holandsku, tak ako to tam funguje, povedzme, že tie týmy, to fungovanie, ten sponsoring? Tak tam je väčšinou v týme jeden bohatý jazdec a ďalší rýchly, <laughs> ktorý platí tomu jazdovi po v podstate všetko. Jazdec iba príde, odjazdí výsledok a ten druhý človek, čo to platí, si to v podstate dokrúži. Hej, čiže či ten jeden si to užíva, ten druhý tam maká. Áno. Čiže presne tak. Je na Slovensku niečo také reálne, alebo vieš si predstaviť, že by si napríklad išiel práve s bratom ako taká súrodenecká dvojistca aj v rámci vytrvalostných pretekov? Že by ste sa stredali za volantom jedného auta? Tak určite si to viem predstaviť, ale všetko je to otázka financí, si myslím. No a ďalšia moja otázka je taká typická, ktorú sa pýtam každého, kto už má niečo odjazdené na okruhoch. A to je jednoznačne, že najobúbenejší okruh a najmenej obúbený. Tak začneme, Simon, asi u teba. Že, ktorý je taký nábubenejší? Predpokladám, že asi to bude tá spa. Tak legendárna mm -hmm. spa. Určite spa. Áno. A najmenej mne sa zatiaľ páčilo, kde som bol, asi Brno. Najmenej sa to páči. Čo väčšine ľudia sa, ľudí sa páči najviac, mm. ale mne sa Brno nepáčilo. Čo je tam také v Brne? Lebo tiež je to tak ukryté v lese pekne, ako veľmi zaujímavý okruh. Neviem, nejak mi to nesvedelo. nesedelo. Proste... Si to, hej. Nepačilo sa mi to moc, keby nemal som tam rytmus taký, ak zvykne byť na iných dráhach. Mm. Tak možno časom, že to príde. Máte ty z pohľadu pretekára na motokárach, bavíme sa o úplne iných okruhoch samozrejme, ale tiež predsa len náš v rámci tých motokár nejaký obľúbený a taký, že asi nie veľmi obubený. Tak asi musím povedať, že Bahrajn je môj obľúbený. To by bol každého. No? Hey. A čo sa týka Československa, tak som mi vysoké mi to veľmi páči. Mm -hmm. A mm, nepáči sa mi tak moc dlhá asi. No. Dlhá sa ti nepáči? Hej, to je asi populárny názor celkovo. <laughs> to sa nepýtam. A kvôli čomu dlhá? Um, je to taký veľmi zvláštny okruh postavený a také rozbité to je aj na konci už. Uh -huh. Tak napríklad sú tam velikánske obrúvníky, neviem, či aj to je. Sú a sú strašne divne rozpoložené obrubník niekde zobraté, kde by sa mohli dať a niekde nie sú. Nie sú. A keď už sa bavíme tú hru, že vadí, nevadí, alebo teda obľúbený, neobľúbený, tak Simon, povedz mi, že čo je pre teba tá najobľúbenejšia činnosť v rámci pretekania? Tak to samotné jazdenie. Mm -hmm. Po prípade možno nejaké nadstovanie si toho auta alebo podobne. Mm -hmm. No a to najmenej obľúbené? To sa musím opýtať ja, tiež. musím zamyslieť. Asi cestovanie na tie okruhy, čo keď sa ide väčšinou autom, tak to je také. Takže nudné hej? Nudné a menej obľúbené. Uhum. A ty máte aj čo? Najviac máš rád na, práve na tom pretekaní? Tak štart asi, to je najlepšia vec. A najmenej tiež cestovanie alebo sa staranie o motokaru. <laughs> Čiže bolo by ideálne, keby ti niekto tam to následoval. Tak to je, sa, na konci hej. dňa, že sa myslím o starom motokaru, ale... Hej. Dobrá, keď už teda ideš k tým autám, tak čo ťa najviac na tých autách momentálne priťahuje? Čo tam bude iné voči motokáram a také pre teba naj... najväčšia výzva, povedzme? Takže to je niečo nové. Tak aj pre vodovku, že tam bude mať už, to bude veľmi zaujímavé a lákavé. A celkovo tie veľké okruhy, veľké auta a je to profesionálnejšie, mi to príde. A samozrejme aj vyššia rýchlosť, treba povedať. Už sme tu spomenuli veľmi okrajovo simulátory, hlavne teda, že máte na tom teraz fiči, ale Simon, ty tiež simulátor bol niečo, nejaká taká prechodná stanica pre teba, alebo dalo ti to niečo? Tak v podstate ja som na autách začínal, keď som mal 16 rokov, čiže som ešte ani vodičák nemal, hmm. čiže som nemal žiadne skúsenosti s autom a v podstate na simulátore som sa nejak naučil, ako funguje háčko a podobné veci. Háčko pre menej zdatných, treba povedať, že to je kulisa, hej? Áno, áno. Čiže jedna, dva, tri. Čiže jazdil si že jednotka k sebe? Hej, <laughs> hej, hej. Tak, hej. Čiže tam si sa naučil tú, ten základ, ale odjazdil si si aj okruhy napríklad? Ne, memoroval si si e, tratie, zákruty? Napríklad, aj keď sme išli do Holandska, tak prvý pretek bol v tom Asene, kde som nikdy nebol. A ten som sa učil na simulátore. Hm. Čiže dá sa naozaj povedať, že po odjazdení na tom simulátore si sa cítil, ako v známom prostredí, keď si vybel v naozajstnom aute na naozajstnom okruhu? Určite áno. A v podstate aj spa som poznal iba zo simulátora. A v momente, keď som išiel prvý tréning, tak som vedel, kam idem a kde sú aké zákruty. A v podstate už som iba sa trochu prispôsobil tomu okruhu k viac za veciam, ktoré nesedia úplne čo sa na tom simulátore. Uh -huh. Takže určite odporúčaš uh, aj takým uh, budúcim motošportovým nádejam. niečo určite, také. Áno. A keď porovnávaš slovenský šampión alebo pretekanie na Slovensku versus to v Holandsku, tak v čom sú tie najväčšie rozdiely z tvojho pohľadu? Tak hlavne asi v konkurencii. Lebo si myslím, že v Holandsku je oveľa väčšia konkurencia. A v podstate aj v ľuďoch, že je tam také dosť príjemnejšie prostredie, čo sa týka jazdcov a v podstate hoci kto tam bol, tak prišiel za nami, opýtal sa, čo potrebujeme, poradil. Mhm. Keď sa bavíme o tej skladbe medzinárodnej, tak dotáme, aké národnosti jazdia, tak našťastie už aj Slováci. Hej? No tak hlavne Belgičania, Holandiania a my sme boli tuším jediní Slováci a potom tam bol jeden Poliak žijúci v Belgicku. Hej. Koľko tam musíte prejsť kilometrov vôbec, že zo Slovenska do toho Holandska najbližší okruh je koľko odtiaľto? Všetky okruhy sú od 1000 do 1200 km. Ah, čiže to je také, také nové. dobre sa na tej dodávke, to monotónne, tam tak šoferuje. Ale ty nešoferuješ, či? Mm, nezvyknem moc. Nezvykneš, tak, tak, si, tak si už aspoň oddychnúť. Okay? No. Možno by som radšej šoferoval. <laughs> Ďalšia vec, čo by ma veľmi zaujímalo, tak to sú kopce, ktoré si povedal, že si skúsil. Ja som v živote pár kopcov odjazdil a mám na to také taký, taký zmiešané pocity, zmiešané názory. A povedz mi ty, ako vnímaš tie kopce voči tomu okruhovému jazdeniu. Mňa kopce bavia hlavne, pretože je to podľa mňa o dosť väčší adrenalín mm -hmm. oproti okruhu a treba ísť o dosť precíznejšie, že človek nemá priestor na chyby. A nemáš hlavne toľko pokusov. Áno. Kým krúžiš na okruhu, tak tam ideš. Hej. A my sme odjazdili minulý rok Slovakia Ring, čo sa tam išli prvé preteky do vrchu v rámci covidu, sa išli na Slovakia Ringu. Tam sa nám podarilo byť do 10. miesta absolútne. Ja absolútne znamená, že všetci? Áno, áno. Uha. Ale to bolo aj dané tým, že tam nebol žiadny horekopec a tým pádom ten deficit výkonu nebol až tak poznať. A potom som sa ešte zúčastnil pretekov v dobšinej uh -huh. v rámci majstrovstie Európy, ale tie sa zrušili kvôli okolnostiam, ktoré asi vieme. Dobre, čiže e, je to niečo, čo v budúcej sezóne by ťa lákalo, tie kopce? Mňa by kopce lákali všeobecne, akože aj aj do budúcna, ale v budúcnej sezóne mám, nemám voľný termín na kopcelo. V podstate vždy, keď sa ide nejaký kopec, tak sme niekde preč. Hm. Čiže budúci rok vlastne môžeš rátať s uh, akými seriálmi? Ten MX5 Cup, ktorý je tuto lokálny? No, budúci rok pôjdem holandský MX5 Cup a chceli by sme ísť vybrané preteky majstrovstiev Slovenska. Na okruhu. Hmm. Takže predpokladám, že aj veľká cena Slovenska na Slovake... Na veľkej cene budeme určite. Určite, OK. Chalani, ja mám veľmi držím palce budúcu sezónu. Ja pevne dúfam, že keď sa na budúce stretneme, tak už sa pochvalíte nejakými ďalšími cenami, ako máme túto práve z Asenu. Uh, budem vám držať palce, pretože je to veľmi dobrá reprezentácia Slovenska, najmä v motošporte, kde teda veľa tých uh, reprezentantov nemáme na medzinárodnom poli. Tebe máte, držím palce najmä v tom, aby tá premiéra v tom aute dopadla veľmi dobre. Samozrejme, vy budete mať dve takmer identické autá, treba povedať. A budete jazdiť aj v rovnakom čase na rovnakých pretekoch? Je to v pláne? Mm, v začiatku ani nie, a ku koncu sezóny už iba rovnako. Ja by som dodal, ja ja že na cene Slovenska by sa mali ísť už proti sebe v rovnakých autách. V rovnakých autách. Tak ja pevne dúfam, že to dopadne čo najlepšie pre vás. No a teraz si zavoláme som vášho otca, ktorý nám povie trošku viac o fungovaní týmu, pretože to je tá mágia, ktorá drží celý RS tým pokope. No a tu už medzi nami vítam Rolanda Sicharta. Ahoj, my sa samozrejme Čau. nevidíme prvýkrát na Volant TV, pretože už niekoľko videí máme úspešne za sebou. Naposledy, keď sme predstavovali túto krásavicu. Ešte na... novú bez polepu. tak sneho bielu, pozrite si to video, tešil som sa ako malé dieťa, naozaj si <hý> vyspavil radosť. No a ja to z nej držím teraz Volant čo nie je úplne náhoda, pretože si niečo povieme aj o tej technike. Ale mňa by najviac zaujímalo to, ako sa dá v slovenských podmienkach fungovať vlastne s vlastným pretekárským tímom, či vôbec existuje nejaká podpora štátu, nemyslím teraz len finančná, ale či sú nejaké polená podnohy a podobne. Alebo čo to vlastne znamená, že vytvorím si vlastný pretekársky tím? Je to komplikované, lebo v podstate je to taký konflikt medzi tým, čo by si chcel a čo môžeš. No a toto mi vysvetlí. Lebo samozrejme, každý chlap má nejaké ambície, ciele a, chcel by ďaleko viac, ale za zdravý rozum hlása ísť do tých limitov, ktoré neohrozujú tvoje bežné fungovanie a tak ďalej a tak ďalej. Čiže motoršport na Slovensku sa z 90-tých možno 80 financuje z vlastných zdrojov, tých 20 normálnou, legálnou cestou dokážeš dohodnúť s nejakými partnermi nejaké materiálne plnenie, ale to je všetko. Hm. Čiže ani tu neexistuje nejaká oficiálna podpora v tom, že štát by si zobral tie mladé nádeje a nejak ufinancoval niečo? Keď sa bavíme o nejakej oficiálnej podpore, tak jediná oficiálna podpora, ktorá tu existuje, je tá, že cez občianské združenie môžeš požiadať o 2%, o 2 a v rámci, v rámci tohto systému dokážeš financovať časť nákladov. Uh -huh. Alebo potom existujú nejaké projekty, ako nemenovaná stavková kancelária na petnínej Čiapke a jej projekt na podporu. Uh -huh. Ale reálny nejaký štátny program, nič, voľať, nič že by také, existoval. Hej. má si už aj niekedy chuť, tak akože zobrať ten tuhl a hodiť ho od zem a povedať, že na to? Že v rámci fungovania týmu? Že sa dostal do také situácie, že naozaj to bolo neúnosné? Samozrejme. Ka- Každé preteky. pri, preteky? každom, nie, nie, nie. Pri každom takom uh, momente, keď uh, tých emócií je ďaleko viacej, ako, ako to, čo dokážeš v tom momente uh, z nejakého dôvodu spracovať, tak človek má to plné zuby, ale tak je to niečo, čo čo je vášeň a, a tá vášeň ťa ženie niekam dopredu. Uh -huh. A toto mi ešte povedz takú vec, že ty ako Slovák si prišiel so svojím tímom niekam do Holandska, kde teda tušia asi kde je Slovinsko a Slovensko, a aký môže byť asi medzi tým rozdiel. A ako si pozerali na teba, že teraz ty si došiel z tej východnej Európy, niekde tam k ním? Ono to bolo zaujímavé, my sme to v prvom rade ani nemali nejak extra v pláne, ale tým, že to auto koncepčne je, tak jak si povedal, a, a, v tej cenovej hladine na, na, na relatívne priateľnej úrovni a tým, že ako vieš, aj ten pôvodný en, NAčkový MX5 Cup bol náš projekt, tak toto bolo také logické posunutie celého tohto diania niekam ďalej. A keďže sú dve jestvujúce série alebo dva jestvujúce koncepty na svete, prvý koncept je ten americký, ten pod názvom Global MX5 Cup to funguje a je úžasný, lebo v rámci Teraz uh, 24 hodinovky v Daytone to išlo ako predséria. Ja. Uh, idú kompletne ims alebo neviem či kompletne, ale idú v ims ako predséria, takže je to úplne iný level. Tie auta sú troška iné, technicky mm. sú troška iné. A potom existuje tento holandský koncept, ktorý je zase troška inakší. Uh, základný rozdiel je v tom, že tento koncept má prepracovanejší podvozok, americký koncept má... Uh, už dneska sekvenciu. Uh -huh. ja, v týchto autách už sekvenciu. V týchto autách. Pred dvoma rokmi uh, sa v rámci uh, organizácie, ktorá organizuje uh, ten holandský uh, Dutch Challenge sa to volá, objavil projekt uh, MX-5 Cupu a keď som sa okolo toho začal uh, nejak Uh, hľadať a hľadal som informácie, že čo aj ako, tak sme narazili na človeka, ktorý uh, tieto auta stavia, to je zástupca firmy Intrax mm -hmm. a uh, v Birminghame sme sa s ním stretli pred dvoma rokmi a povedali sme si, že vôbec ako to funguje a tam vlastne vznikla myšlienka zakúpiť to auto, ktoré uh, vďaka covidu sa nám troška natiahlo, ale potom uh, sme ho doviezli na Slovensko a ty si ho mal relatívne čerstvé možnosť vyskúšať. E, ešte, ešte a tak na základe uh, facebookovského statusu, ktorý som dal na Facebook, keď sme to auto polepili, sa mi ozval organizátor celej série a pozval nás na uh, ľubovolný pretek ako hostí. Tak, tak vznikla vlastne prvotne myšlienka, že tak poďme sa zviesť, vyskúšame, keď nás pozvali, okay. poďme tam. A, tá, no. a, tak sme si vybrali Najprv sme chceli ísť z Unword, ale z Unword nám, myslím, že termínovo s niečím kolidoval, ja už si to presne nepamätám, a potom padla voľba na Asen a následne sme si povedali, že je to fajn, je to príjemné, poďme ešte. Hele. No a na základe toho vlastne vznikla myšlienka e, ísť e, ďalší rok celý seriál. Dobre, pôjde celý seriál, ale tie autá máte už dve. Čo znamená, že koľko aut budete nasadzovať do pretekov? E Náš kalendár vyzerá na prvý pohľad či ale nie. Na prvý pohľad tam máme 16 víkendov uh -huh. celkovo. To sa nášho poteší. že? Vieš čo, nie, lebo mám dobrý argument. Je to o 4 víkendy menej, ako sme absolvovali minulý rok. A to sa proste oplatí. To je, to je ponuka, ktorá sa neodmieta. Ale je to urobené tak, že uh, tým, že uh, Matej, on, on to, nerozviedol úplne tú myšlienku, ale to bolo tak, že počas covidu povedal, že sa nedal hrať fotbal a povedal, že teda ako už ho to nejak neláka na no ten fotbal, hovorím, tak niečo robiť musíš, mne to je jedno, aký šport, no, že tak idem s vami na motokári, tak vlastne tak vznikla jeho motokárová kariéra. Áno. A, a dohodli sme sa, že absolvujeme slovenský kartingový pohár v rámci motokár a, a čo sa týka, čo sa týka toho Matejovo programu, tak prvé tri preteky by sme chceli s tými ísť v rámci histokapu, uh -huh. ale tam uh, uh, bude mať kauča počas celej sezóny a sa tam nebudem angažovať, lebo uh -huh. to sa nedá úplne na všetky strany, tak je, máme dohodnutého kauča na celú sezónu, takže si ho bere Ríšo Gonda pod patronát. Ó, oh, Ríšo výborne. Takže sme zvedaví, jak to celé uh, bude potom uh -huh. v rámci toho fungovať. Tak uh, mám takého tušaka, že Rišo už asi niečo má odjazdené. Asi hej. Asi, hey, aj asi by mohol vedieť je hey, Takže hey. Rišo, pozdravujeme ťa, ak to pozeráš? Uh, následne uh, sa pekne, pekne poskladal ten kalendár, takže v auguste je... Uh, pre, týždeň pred veľkou cenou Slovenska je histokap na Slovakia ringu. Uh -huh. Čiže uh, tam uh, Mateo bude mať možnosť vyskúšať si Slovakia ring v rámci uh, pretekového nasadenia v rámci enačkového histokapu a o týždeň na to budeme mať premiéru už s obidvoma autami v rámci veľkej Vlakej ceny Slovenska. A potom by už sme mali mať spoločný program, kde by sme uh, podľa situácie mali ísť až do konca sezony uh, ešte Týždeň na to myslím, že je Brno a potom sú tri preteky holandského MX5 Cupu. No a ty funguješ v rámci RS týmu ako manažér, majiteľ, proste všetko, ale hlavne manažér, musíš, musíš fungovať ako manažér. Čo je tá najťažšia vec na tom manažovaní takéhoto týmu? Dať dokopy uh, ten kalendár tak, aby, aby sme mali vykryté všetky potreby, ktoré sú. Ja neviem, poviem príklad. Ej. V jeden víkend sa nám kryjú dva preteky, že máme tam motokárový pretek a nejaký pretek s autami uh -huh. a, a teraz musíme fungovať tak, že aby a, sa to celé zorganizovalo a, a vedeli sme sa zúčastniť obidvoch. Obydvoch. Čiže príprava, a, zabezpečiť to personálne, zabezpečiť to technicky. Uh -huh. Koľko, Keď hovoríš personálne, to znamená, že koľko ľudí v rámci týmu musí fungovať. Ak povedzme, že idete e, s obidvoma autami na jeden pretek v jednom miesto, Jeden čas, tak... Teraz mám, teraz mám uh, to obdobie dávania dokopy kalendára a mechanikov a reálne komunikujem asi s desiatimi ľuďmi na to, aby som uh, v tom kalendári mal vy, uh, vyskladaných uh, ku každému autu mechanika na každý pretek, čo mm. potrebujem. OK, to znamená v praxi, že niekto tamto to auto musí priniesť na okruh, potom ten mechanik pripraví to auto a musí ho obliadnúť? Tá príprava sa deje vždy pred pretekom. Tá príprava sa deje vždy v rámci toho týždňa pred pretekom. Na preteku už nejaké zásadné veci sa robiť ani nedajú. Ako možno, že s veľkým zázemím, áno, ale keď ideme, ja neviem, 3 -4 a na pretek, tak tam, tam sa dajú robiť nejaké základné veci. Ale keď sa niečo fatálne stane, tak tam už sa zbalí, že ideš Tam už len kúzelník David ano. Copperfield by tam vyšiel. Dobre, a ešte sme slúbili niečo o tejto technike. Veľmi, veľmi v krátkosti. Je to teda 4. generácia MX-5, veľmi obľúbená platforma. Áno, je to ten uh, silnejší motor. Áno, a to znamená čo v tomto prípade silnejší motor? Uh, oficiálne to má 184 koní, 960 kg. Ja. Uh, čo sa týka úprav, tak... Uh, GRO úprav sa udialo na podvozku. Podvozok je takzvané na unibaloch. To znamená, že gumené časti silne blokov boli nahradené ložiskami. na natvrdo. Tzv. veľmi natvrdo. Je tam staviteľný podvozok od Intraxu. Intrax je vlastne staviteľ kompletne celého auta. Aj. Samozrejme, tu už sú aj nejaké evolúcie. Tá najväčšia evolúcia sa týka toho, že sériové brzdy boli nahradené veľkými brzdami štvorpiestikovými od Alconu. Mm -hmm. Nešlo tak ani o, o brzdný účinok, ale išlo skôr o to, že tie sériové brzdy v určitom čase už vedli. Čiže o výdrž. De facto. O výdrž. Mm -hmm. Takže... To je, to je taký, tak, taká najväčšia evolúcia a ešte sú tam také drobnosti, ktoré oproti tomu úplne pôvodnému autu sú pozmenené, že je tam dovolený veľký chladič pretekársky. Uh, je tam uh, urobený malý upgrade na prevodovke, to, to je taká ako... ...jaké synchrony alebo niečo? Nie, nie, nie. Uh, jedna vidlička je tam prevarená, spevnená. Uh, to už bola chyba a slabšia stránka, aj nc ona má uh, technicky dosť podobnú prevodovku a, a toto je upravené aj na týchto autách. Okay. Uh, to, čo je, to, čo je tam ešte taká nejaká zásadná úprava, to aj Simon spomínal, to je vlastne uh, dataloger, ktorý je uh, veľmi, veľmi podobný motokárovému datalogeru, aj vyzerá presne takisto ako dataloger, ktorý sa používa na motokárach, má jednu zásadnú vec a to je uh, prepojenie na riadiacu jednotku. A tento dataloger, tak ako si si všimol, vďaka GPS-ku uh, ti časy. A druhá vec je, že napríklad nám stráži objavuje čerpadlo diferenciálu na dochladzovanie. Čiže okay. sú tam nadstavené rozsahy teplot a sám, sám ho pri dosiahnutí teploty vypína a pri proklese zapína. Čo, až takto sofistikované. Takto, takto. takto no. okay, a ty keď dojdeš do toho Holandska, tak uh, niekde ti tam aj kontroluje to auto? Nejaké preberanie? Samozrejme, to, uh, to je taký, taký ten štandard, ktorý je uh, v rámci všetkých... Uh, oficiálnych okruhových pretekov nastavení, mm. ty, čiže ty máš nejaké administratívne a máš nejaké technické preberanie. Pri tom administratívnom preberaní riešiš len uh, nejaké oficiality, je, či je to v rámci slovenského majstraku alebo je to v rámci, v rámci hociakých pretekov rovnako nastavené. Mm. A to technické preberanie, tu je zamerané ešte na jednu takú zásadnú vec, a to je kontrola uh, zablomovaných častí. Mm, čiže napríklad nemôžeš šahať do motora, že vzdal nejaké ostrejšie váčky a podobne. Hej? To že v jednom prípade, to je, tam je prevodovka zablombovaná, motor mm. zablombovaný, tam nešiahaš do tých... A čo sa veci. stane, ak, je tam nejaká údržba, ktorá vyžaduje odstránenie tej plomby a nahradenie nejakých komponentov? Ty musíš byť schopný dokázať, že čo si menil a ten technik dokáže zhodnotiť že či tam je priestor pre nejaký podvod alebo nie je. Hmm. A na základe toho si môže to auto vyžiadať na kontrolu alebo príde to zablombovanie, meníš spojku, čo je vec bežného potrebenia, tak celý proces nafotíš a ukážeš mu fotky, že z tohto dôvodu bola porušená blomba, tak Ti, na dá ti okay. nohu. Uh, Tie plány na, budúci, na budúcu sezónu sú jasné. Odjazdy teda, čo ako Simon povedal, lokálne súťaže, jednak teda Holandsko. Kde najbližšie, alebo kde začne tá sezóna, kde by prípadne tí slovenskí diváci vás mohli vidieť? Tak, tak jak si spomínal, z tých domácich, toto bude v podstate ten dvojvíkend v auguste, ale na sociálnych sieťach je záznam z každého preteku, čiže je to veľmi aj zaujímavé video vždy z toho, takže tam sa to dá pozrieť a v rámci Histokapu poznám jeden taký kanál, a volá sa to ak z bodkou TV. <tým> <tým> áno, áno. Tam občas dávame. Áno. A vy ste aj na sociálnych sieťach. Chalani aj vy? Aj Simon, ty si na sociálnych sieťach? Áno, nie si? Si? Udovolili ti už, hej? <tým> <tým> Dobre, takže môžete aj sledovať chalanov, prípadne celý RS tým na sociálnych sieťach. Budú veľmi radi, ak ich budete sledovať, čo teda, kde sa nachádzajú, aké majú výsledky. No a my sa určite vidíme ešte počas sezóny. Budeme uh, sa rozprávať o týchto veciach. Ja vám veľmi držím palce. Hlavne máte tebe, aby ti tá premiéra vyšla. Ďakujem. No Simon, tebe, aby si už potvrdil úlohu toho favorita. Nemám v rámci týmu, ale aj v rámci toho šampionátu, napríklad holandského. No a vy mi dajte určite vedieť dolu, či už na YouTube, alebo prípadne na Instagram, že koho ďalšieho by som si mal pozvať takto do štúdia a či takáto téma predstavovania mladých motošportových nádejí na Slovensku je pre vás zaujímavá. Pretože z môjho pohľadu je to to najmenej, čo môžem urobiť, aby som podporil takýto motošport. Ja si myslím, že to určite stojí za to. No vám veľmi pekne ďakujem za účasť vo TV štúdiu a my sa určite vidíme v nejakom ďalšom videu. Takže ďakujem za pozretie. Ahojte. Môžete aj pozdraviť. Ne? Čaute. <laughs> ďakujem. ďakujem. Dobre, máme to.